Za prvé, hlavná kontrolórka nemá žiaden podiel na probléme, ktorý tam vznikol. Plaváreň a mestský podnik služieb za riaditeľovania pána Fuňu kontrolovala poslanecká skupina, pokiaľ si dobre pamätám, pani Vladová a ďalší a ďalší. Na základe zistení kontroly pán Fuňa rozviazal pracovný pomer a z plavárny odišiel. Jeden z dôvodov bol ten, že vymenoval do funkcie riaditeľa alebo vedúceho plavárne človeka, ktorý nespĺňal kritériá a neprešiel výberovým konaním. Nový riaditeľ jednoducho ho poslal na funkciu tam, kde patril, teda za Plavčíka. Tento pán tú funkciu neprijal, obrátil sa na súdy. To, čo som publikoval v Pezinčanovi, je úplne presné. Bezprecedentné rozhodnutie súdu bez pojednávania. Pri bežných prípadoch aj z našej skúsenosti hovoríme o tom, že súdy priznajú 9 až 12 platov, teda maximálne rok. Pri pracovnoprávnych sporoch dajú vždy za pravdu zamestnancovi a nie zamestnávateľovi. Je zvláštne, že bez pojednávania súd rozhodol, že mu priznal 60 platov človeku, ktorý mal od začiatku minimálne jedno, ba viac zamestnaní, čo aj potvrdil. Súd rozhodol, že tento pán má nastúpiť na miesto Plavčíka, lebo nie vedúceho, lebo súd jednoznačne povedal, nesplnili ste podmienky, nemáte nárok. Mal nastúpiť, ako rozhodol súd, na miesto Plavčíka a vy viete, ako to dopadlo. Rozviazal pracovný pomer. A s veľkým prekvapením, že ak to, že on nenastupuje za vedúceho plavárne, napriek tomu, že mu to súd jednoznačne v rozsudku určil. To znamená žiadnych 70-80 tisíc, ale 38 000 eur dostane náhradu mzdy. Ďalej nasledujú odvody, zhruba je to teda, vypočítajte si, je to zhruba 50 000 plus súdne trovy, ak sa nemýlim, boli nejakých 6 alebo 7 000, 5, pardon, tak sa mýlim, 5 000 eur. Takže žiadnych 70-80. Mesto Pezinok. Absolútne, napriek tomu, že sme museli rešpektovať rozhodnutie súdu a do 3 dní mu poslať na účet tie peniaze, takisto ich poslať do poisťovní a všetko ostatné. Mesto Pezinok s týmto nesúhlasí a už robí, nie že urobí, ale už robí všetko preto, aby využilo všetky právne prostriedky až po sťažnosť ministrovi spravodlivosti, generálnemu prokurátorovi a ďalším. Pretože toto nemá obdobu, ja si myslím, že vôbec na Slovensku, aby niekomu bez pojednávania, bez prizvania dotknutých strán, aby rozhodli o 60 platoch. Takže, a priznali niečo, čo ani on nechcel, lebo nechcel byť Plavčíkom a súd rozhodol, že musí nastúpiť, ale jeho záujem o prácu bol tak veľký, že ešte v ten deň, keď mal nastúpiť do služby, nám rozviazal pracovný pomer na vlastnú žiadosť. Takže občania, ktorí toto pozerajú, ktorí si to prečítali, nech si urobia názor nie len o tejto kauze a tých, ktorí v tejto kauze vystupujú, aby som nebol úplne konkrétny, ale viete, o kom hovorím, aby si urobili aj názor na rozhodnutia našich súdov. A ak si niekto myslí, že to bolo spravodlivé, ja si to nemyslím. Lebo keď sme mali, mesto Pezinok nemalo žiaden pracovnoprávny spor. Boli to vždy boli to teda predtým organizácie, SROčka, tak v prípade televízie dávno bolo priznaných 9 odstupných platov. To je všetko. Teraz bolo 60. Tak si urobte na to názor.